sírové cestoviny alebo mac and cheese. Takže potrebuješ kolienka, potom tu máme parmezán, goudu, nejaký mäkký sír, jak je Philadelphia alebo mascarpone alebo vlčina, niečo podobné, maslo, hladká múka, mlieko, horčica, čierne korenie a sol. Nastruháš si sír. Polku si môžeš odložiť alebo nejak na posypanie z vrchu. Parmezán. Polku z toho si tiež odlož. Rozpustíš maslo. Dáš múku. Furt to miešaj. Nalej mlieko. To je jemný sír, čierne korenie, červenú papriku, lyžičku horčice malú. Takto to musíš stále miešať. Postupne si tam dávaj ten sír, aby sa ti rozpustil, nedávaj ho naraz, lebo by sa horšie rozpúšťal. Vždycky hodíš, miešaš, až sa rozpustí, tak dáš ďalej. Dáš si variť kolienka v slanej vode, tak do polomeka. Necháš to nejak prevrieť chvíľku. Sír sa pekne rozpustil. Keď tak dosolíš, cedíš cestoviny, hodíš do omáčky. Poriadne premiešaš. Šupneš na pekáč. Dáš na vrch sír. Predhreješ rúro na 180 a nejakých 15 minút zapečeš. Môžeš si dať ešte vňaťku a máš hotovo.